ten odraz nezachytil a odišiel striedať rovnako ako aj jeho spoluhráči. Slovan rozohráva cez Akeláciu. Akeláciu, už som to spomínal, dokáže ísť aj sám do takejto situácie. Vzal si slovo, posúva na Haraldsa Egleho. Téča, gól, ktorý strieľa Slovan. Samuel Takáč a jeho prvý gól v tejto sezóne. Veľmi kruté pre Baranov. Ale ak sa vrátime na začiatok tejto akcie, odvážny prienik Sema Akeláciu s pukom do pásma. Posunutie. Slovan takisto strieľal, ale veľa z nich nevyužíva. Buk, ktorý nakoniec skončí v bráne. Skvelá práca tretieho útoku Slovana. Teraz skvelá práca Minárika, Bialožík zakončoval Takáč. Dokázal Buk doraziť do siete. Bolo to čule. Tačík. Strela z prvej, ktorá končí v sieti aj to Kália, no a Slovan robí jazda kľúčový krok k zisku 3 bodov z Nitry. Michal Sersen teraz nahradil Ekoleciho v produktivite. To vymienial si puk s Bačíkom na modrej. Bol tam ale aj nejaký... Minárik na modrú čiaru, nabité pre Haraldsa Egleho, ale ten si musel puk prikopávať. Golian, Minárik opäť výmena. A ďalší puk už končí v bráne. Na bosci strely stál Samuel Takáč, ktorý bude autorom úvodného presného zásahu Belasi. A druhé vylúčenie Josha Kostnera už Slovan dokázal potrestať, ktorí tu takými prihrávkami krátkými viac menej rozpohľadali tú dvojičku útočníkov a tu vznikol ten priestor, kedy Andrej Golian mohol prestreliť, ale tak ako si vravel, myslím, že práve Samo Takáč. Kýrak už Košice hrajú s 5 hráčmi. Haraldsa Egle stále napriek tomu ešte dostal ku zakončeniu. A Samuel Takáč dopečoval v tesnej blízkosti Dominika Riešického. Presilovkový gól síce nevidujeme, ale z toho pokračujúceho tlaku Slovan vyrovnáva na 2-2. Egle pekne strieľal. Takáč tam pekne pečoval. Vyhrali na zvanie. No a pokus, ktorý zapadol k ľavej žrdimi, ten sa Samuel Takáč po tretíkrát posiela Slovan na dnešnom dueli do vedenia. Ktorých nie je veľa, nie je takých tých ťažkých zákrokov, ktoré brankár musí predviesť, ale teraz opak pravdou, Takáč sa na ňo rúti v oslabení a Takáč dáva gól! Samuel Takáč dáva gól, navyše tam Slovan reklamuje, že možno ešte bol aj faulovaný, ale to už nič nemení na tom, že Samuel Takáč v oslabení strieľa 7. gól a to najhoršie, čo sa mohlo Michalovciam azda stať. Slovan získal klub, výborne Baki tam prečítal. Dostane sa Slovan ešte k niečomu. Možno aj áno, pretože Búli, Bela si vyhrali, Pekararo. Pekararo to posiela pred bránku a je to gól! 2-2! Tento raz to Slovan asi stihol. 7 sekúnd ostávalo v čase tohto Búli. Slovan opäť úspel, Pekararo odtiahol gro kvalitnej roboty, nahodil to pred bránku a tento raz sa Slovanisti dorážky dostali. Bola tam najväčšia aktivita od Samuela Takáča. Uličovi chýbala už iba koncovka. A naďalej zostáva aktívny Takáč, čo urobil krásne! Slovan vyhráva 3-2. 9. tohto sezónny presný zásah Samuela Takáča bude možno gólom mesiaca december. Už premárnený 50 sekúnd z presilovej hry a teraz navyše môže ísť Slovan do šance. Peterek sa rúti na bránku. Peterek to prepustil a je to gól na 1-2 aj vo oslabení. Slovan vyhruje. Platákom tu vidíme tú situáciu celohodnova. Naozaj videli sme dvoch hráčov, ktorých predtým začal veľmi dobre. Nielen prihrať 5-5, ale aj vtedy v oslabení, ktoré vlastne začínal a mali naozaj veľmi dobrú príležitosť na to, aby zvyšili svoje výzvy. Pripravil puk na modrú čiaru, odtiaľ ale prišlo nevydarené zakončenie a breaková príležitosť Slovana, ktorá prináša vyrovnanie z hokejky Samuel
Samuela Takáča. Startného úniku Samuela Takáča, ktorý vieme, že je veľmi dobrý korčuliar. Uvidíme nastrelenie puku. Martin Bakoš sa veľmi dobre zorientoval hneď. Teraz dať priestor slovenským trénerom, potrebujeme si vychovať nových koučov. Penderek, výborný Lietava v zápätí, akrobatický kúsok, nie je to gól. Patrik Lietava, vynikajúci svoj zákrokom. Ešte Bakov. Môže vyučiť túto pasáž, kedy je aj Lietava trošku rozlietaný, Slovan dáva gól. Samuel Takáč dvíha vlajku bratislavského týmu. Románci vyrovnávajú na 2-2. 39. zápas, 39. bod pre Samuela Takáča. A je tu predsa len gólový okamih, na ktorý sme čakali. Samu Takáč, toho veľaže publikum takisto má rado. Dobral to teraz na seba. Dobre to teraz vyhodnotil Paťo Bačík, išiel do tej výhodnej pozície, do toho slotu, ktorý bol odkrytý, ale vyrovnané! Slovan má tohto sezónneho hrdinu aj v Samovi Takáčovi. Pekarado prišiel s pukom do útočného pásma, Takáč si parketu ešte vylepšil. Obrana zacúvala možno až príliš hlboko. Dnešné skóre neotvorí, ďaleko zo svojej bránky vychádza Eliáš, ktorý rozhrávku nezvládol ideálne a inkasuje z toho gól! Slovan v oslabení od dvoch hráčov otvára skóre. Fatálna chyba v podaní Rastislava Eliáša a trestajú Samuel Takáč. Na jeho forehandovú stranu, respektíve niekde za bránu a Eliáš si to požal. Hráči donúčení zmeniť športové správanie, Stánova Sena je kolapsí. Šľapnutie si proti superovi, teraz ale strata Trenčanov. Takáč príležitosti v oslavení! 34. minúta, Samuel Takáč konečne našiel recept ako jeden zo slovanistov na Gustav Sagrigalsa v dnešnom zápase. 16. gól v tejto sezóne zaznamenáva Samuel Takáč. Je to aj najproduktívnejší slovanista v aktuálnom ročníku hokejovej extraligy. Toto je už jeho 45. bod, druhý Martin Bakoš má na konci 38. Trestný príráva pred bránkou, kde boli absolútne zabudnutí dva hráči Slovana. A Takáč to uchratal do odkrytej bránky. Neuveriteľným spôsobom Spieská Nová Ves teraz zabudla postrážiť priestor pred Halušom. Bakošom prekračom priestore, ale to sa čiste nemôže stáť na dvokrát nekopritý prekračom priestore. My sme Slovan a my sme tu doma.